Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiri slovensky. Venujeme sa tu javascriptovému tréningu. Sme v časti expert v poslednej kapitole menom reťazce. Našou úlohou v leveli číslo 2 je skombinovať slova. Máme dva reťazce, máme vytvoriť spojený reťazec nasledujúcim spôsobom. Ak sa nejaké písmeno, nejaký znak v tom reťazci opakuje, tak potom ho vynecháme. Coding, to sú jedinečné, a R už sa ide O opakovať, takže O vynecháme. A všimnite si, že aj meníme písmena malé na veľké, veľké na malé. Takže budeme tu mať dva reťazce, reťazec 1 a reťazec 2. Tieto reťazce spojíme dokopy, jednoducho ich sčítame. R1 plus R2, reťazce sa dajú sčítať. A musíme nájsť jedinečné znaky v tom reťazci. Ako náhle počujete slovo jedinečné, tak vás napadne, dúfam, set. Tak urobíme z toho nový set. Ale chceme pracovať s polom, tak ten set rozotrieme do pola. A nesmieme zabudnúť to vrátiť. Nie toto pole, ale potom to čo s tým polom dorobíme. Takže máme pole jedinečných znakov spojených reťazcov. Teraz ideme pomeniť. Toto som nechcel. Ideme pomeniť. Chcem dať tak toto. Ideme pomeniť to pole na opačné písmena. Tu sa hodí metóda map. Budeme prechádzať každým znakom a budeme tu mať ternárnu funkciu, ternárny operátor. Ak ten znak sa bude rovnať znaku napísanému veľkými písmenami, tak ide o veľké písmeno a v tom prípade ten znak zmeníme na malé písmena. Len najskôr sa dáva nie dvojbodka, ale otáznik. Takže znak na malé písmena. V opačnom prípade musíme mať malé písmeno a v tom prípade to zmeníme na veľké písmeno. Takže máme pole pomenených veľkostí znakov a musíme z toho urobiť reťazec. To už je jednoduché. Metóda join. Zabudneme na bodkočiarku a idem sa pozrieť, či som niekde neurobil chybu. Za tých 5 minút to dúfam ešte stihnem. Všetko v poriadku, žiadny problém s eleganciou. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.